A poďme sa teraz pozrieť na katedru žurnalistiky Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku. Ako sa tamojší študenti, budúci novinári, pozerajú na vraždu Jána Kuciaka? Keď sa povie Ján Kuciak, tak sa mi vybaví novinár investigatívny, ktorý pracoval pre Aktuality.sk. No a potom po jeho smrti tu nastali obrovské zmeny v spoločnosti. Dovtedy som o ňom nevedela, čiže dozvedela som sa až potom tie detaily aj z jeho práce a začala som sa vlastne viacej asi zaujímať o tom, samozrejme, asi ako väčšina. Z toho, čím sa zaoberal Ján Kuciak, ktorý mi sa práve, že tá investigatíva zapáčila, čiže asi by som sa tiež vybrala týmto smerom a sú tam aj obavy, samozrejme, po týchto udalostiach. Neviem, či je viac nebezpečná dnes ako kedysi, to neviem, ešte nemám takú skúsenosť, to, aby som to vedela porovnať, ale určite tam budú nejaké väčšie rizika. Pred 5 rokmi som Jána Kuciaka nepoznal. Nebol to ten najväčší faktor pri výbere vysokej školy, ale určite ma to ovplyvnilo. Musíme ako spoločnosť robiť všetko preto, aby novinári mohli slobodne písať a aby boli chránení. Hlavne novinári sa snažia poukazovať na pravdu a to je aj to, čím sa chcem zaoberať ja, hej, to je tá pravda, nie propaganda. Je tam samozrejme trochu strach, ale chcem robiť hlavne to, čo mňa baví a nie to, čo mi niekto iný povie, aby som robil. Takže hovorím, strach tam je, ale budem v tom pokračovať. Na začiatku je veľmi málo tých, ktorých by práve lákala tá investigatívna žurnalistika. Niektorí odchádzajú s tým, aj potom vidíme, že teda v práci sa venujú tej investigatívnej žurnalistike. Možno nie až na takých vysokých poschodiach, ako to robil Jano Kuciak, ale či už v regiónoch, alebo v tom menšom. Určite sa nebáť a šíriť pravdu a nenechať sa zmanipulovať. No. Jednoducho nepodláhnuť tým tlakom, ktoré budú a ktoré sa vyskytnú, pretože keď človek raz ohne chrbát, tak potom ho už bude ohýnať stále a s ohnutým chrbtom sa nikomu dobre nežije.